Merkúr nie je iba planéta. S touto českou stavebnicou sa hrávali viaceré generácie. Pri vyslovení jej názvu si zaspomína nejeden z nás. Čo vám pripomína táto stavebnica? Jo, detstvo. Detstvo. To je radosť na toto sa pozerať. Nestihli sme postaviť jedno a už bol na pláne iné. Má už viac ako 90 rokov a vyrába sa dodnes. Tí, ktorí ju ešte v rukách nedržali, objavujú jej možnosti. Chlapci majú svoju predstavu, čo by chceli stavať. Sú to autá, predovšetkým autá. Dievčatá na rozdiel od chlapcov majú vraj trochu odlišnú fantáziu pri stavaní. Sú to rôzne panáčikovia, alebo naozaj rôzne také maličkosti, či už zvieratá. Je to pekné. Aj pre deti, aj pre starších ľudí. Zabavíme sa všetci. Nasadnú a ideme naspäť. Dobre. Zatiaľ čo tu auto stačí rozbaliť a dieťa môže vrčať po podlahe, pri tejto stavebnici to chce kus trpezlivosti a hlavne nesmie chýbať žiadny z dielikov. Rodičia ako vždy chcú byť svojim deťom nápomocní. Hrá sa viac ocko? No, viac ocko. A on o mne radí. Takže on je vláčikový typ. Vďaka dielikom spájaným skrutkami a maticami umožňuje stavbu veľmi realistických konštrukcií. Postavili by ste si aj niečo dnes napríklad? Máte na to chuť? So synom možno. Väčšina obdobných stavebníc z čias našich starých rodičov zmizla do nenávratna, avšak malá časť výrobkov sa stala retrom. Z Lučenca Michal Mazúch, televízia Markíza.